pri zmene rokovacieho poriadku. Rokovací poriadok. S rokovacím poriadkom. Ako vlastne rokovací poriadok vyzerá a nakoľko je pre poslancov záväzný? Takmer 100-stranový dokument je v podstate manuál na chod parlamentu. V 152 paragrafoch určuje napríklad, kto a ako riadi parlamentné schôdze, že jedlo, zbrane ani výbušniny sa do sály nenosia, aj to, že každý, ak sa nudíte, pokojne aj vy, sa môže prísť pozrieť na to, ako poslanci rokujú. Stačí priniesť občiansky preukaz a chytiť miesto na balkóne určenom pre verejnosť. Zmeny v rokovacom poriadku schvaľuje jednoduchá väčšina poslancov. Rokovací poriadok je totiž riadny zákon. Pre koalície jednotlivých vlád je preto relatívne ľahké meniť nielen samotné zákony, ale aj pravidlá, za ktorých o nich parlament rozhoduje. A zatiaľ najväčšie zmeny nastali v roku 2016. Presadila ich vtedajšia koalícia v zložení Ficov Smer, Bugárov Most Híd, Procházková sieť a SNS na čele s Andrejom Dankom. Medzi zmenami bol aj zákaz vizuálnych pomôcok v parlamente. A práve vďaka nemu dnes nálepky na počítači zažívajú vrchol svojej slávy. Z parlamentu teda zmizlo toto, toto, aj toto. Zmenami v rokovacom poriadku z 2016. sa zaoberal dokonca aj ústavný súd. No v roku 2019 rozhodol, že zmeny nie sú v rozpore s ústavou. Na druhej strane, o ich ústavnosti vtedy rozhodovali aj sudcovia Mojmír Mamojka a Jana Lašáková. Zákon pritom sami schvaľovali v parlamente. Ešte ako poslanci Smeru.